Americký reportér Patrick Lancaster kladie otázky ruskému veliteľovi špeciálnych jednotiek Akhmat. Mohli by ste povedať, aká je teraz situácia v Kursku vo všeobecnosti s ruskými silami a ukrajinskými silami? Aká je situácia teraz? Sudža je oslobodená, niektoré boje prebiehajú na perifériách a iné na hraniciach. Nepriateľ je úplne obklúčený, no snažia sa utiecť. Existujú malé lokálne ohniská odporu, sú potlačané a ničené. Tí, ktorí by sa chceli vzdať, to môžu urobiť, tí, ktorí tak neurobia, sú zničení. Niekoľko stoviek ľudí sa už zdalo. Čo sa týka zvyšku, tie sú postupne vytlačené a ničené, nikoho nepúšťame von. Videli ste cudzích vojakov? Možno žoldnierov. Áno, Poliaci, Gruzinci, Angličania, Američania, všetci tu už boli. Odišli alebo čo? Čo sa s nimi stalo? Väčšinou ich ničíme. Väčšinou ich ničíme, ale tí, ktorí sa snažia odísť, odchádzajú. Zatiaľ však nikoho nepúšťame von. A keď ukrajinskí vojaci už nie sú v Kurskej oblasti, myslím, že toto je problém do jedného dňa, týždňa. Kým ich všetkých nezametieme, keďže sa snažia utiecť v civile. Snažia sa predstierať, že sú civilisti, berú si civilné auta, aby sa dostali preč. Snažia sa odísť cez lesy a obchôdzky. Zametanie si vyžiada čas. V skutočnosti je front Kursku zrútený, je hotovo. Teraz už len musíme dokončiť zametanie, urobiť filtráciu, pretože sa snažia utiecť. Teraz sledujeme priamy prenos bojových akcií v Gogolevke. Nepriateľ sa snaží niekam ustúpiť, potom ich zničíme. Ak sa pokúsia dostať von so svojimi vozidlami, spálime ich. Tuto je ich auto, horí. Nikoho nepúšťame von, zamkli sme ich a stále ich ničíme. Ak ste nechceli zložiť zbrane, ostaňte na kurskej čiernej pôde. No však dobre, ich pohonoja. Takže zametanie ide dobre, nepriateľ je obklúčený. Odtiaľ sa nedostanú. Čo sa týka aktuálnej situácie v meste, povedali ste, že v meste teraz prebieha aktívny boj však. No, to nie. To zrovna nie. Sudža už bola oslobodená. Bitka je na okraji Sudži. Tieto osady sú blízko hraníc, finišujeme s nimi, tam je to na mape vlastne 2,5-3 km Sudža od hraníc. Myslíš hranicu zo Sumy? Áno. Stále je tu región Kursk, ale neďaleko hraníc. To je to, čo robíme. Zničili sme niektoré časti ich vybavenia, horia dobre.
Je tu veľa opustených zariadení, našli sme toľko rôznych vecí. Ako napríklad Max Pro, Bushmaster, M113, tiež Striker, takže veľmi pekne ďakujem bloku NATO za pomoc. Vzali sme ich všetkých, dostali sme ich všetky. Ahmad je sila, Rusko je sila, spolu vyhráme. A ty ich teraz používaš proti Ukrajincom. Však berieš Strikers a Max Pro a používate ich proti ním. Áno. Áno. Vidím, oni ich všetky opustili, keď ustúpili, tak sme to zobrali. No a toto je Patrik Lancaster, americký reportér, väčšinou v Ukrajine a v Kursku.